5. platňa. Využitie minerálov a hornín v každodennom živote. Živá príroda by bez neživej prírody neexistovala. Tieto dve zložky prírody sú vzájomne prepojené. Do živej prírody zaraďujeme rastliny, živočíchy, huby, baktérie a samozrejme do nej patríme aj my ľudia. Neživú prírodu tvorí slnko, voda, vzduch, pôda, kamene. Pre náš život je nevyhnutné slnečné žiarenie, voda, vzduch a pôda. Ale sú aj kamene pre nás tak dôležité. Na tejto platni spoznáte minerály a horniny iným spôsobom, nie len ako kamene, o ktoré môžete zakopnúť na prechádzke. Spolu odhalíme rôzne predmety a materiály, ktoré aj vy bežne využívate doma, v škole, na ulici či vo svojom voľnom čase. Zistíte, že tieto predmety obsahujú alebo pri ich výrobe boli použité minerály a horniny. Ako prvé nám asi napadne, že kamene sa využívajú v stavebníctve. Pri stavbe mostov, ciest, domov, panelákov, škôl, nemocníc, nákupných centier, chrámov a iných budov sú použité rôzne druhy minerálov a hornín. Keď chceme postaviť rodinný dom, určite potrebujeme piesok, štrk, hlinu, vápenec. Cement je práškový materiál, ktorý sa vyrába spracovaním rôznych kameňov, napríklad aj vápenca a sadrovca. Používa sa pri tvorbe malty. Tehly sú z hliny. Ako obkladový materiál sa využíva žula, mramor, rôzne bridlice. Steny a stropy sa často zhotovujú zo sadrokartónu, čo už nám z názvu napovedá, že jeho súčasťou je sadra zo sadrovca. Aby nám do domu nepršalo, potrebujeme ho zakryť strechou a aj súčasťou strešnej krytiny sú kamene. Keď chceme mať v dome teplo a na to, aby sa udržalo vo vnútri domu, stavbári používajú pri výstavbe izolačný materiál. Súčasťou takéhoto materiálu je hornina čadič, ktorá zabezpečuje, aby teplo neunikalo z domu a chlad neprenikol do domu. Aj v priehľadných oknách, cez ktoré nám preniká svetlo do miestností, je použitý minerál s názvom kremeň. Rôzne farby a nátery na steny obsahujú tiež prvky minerálov. Poďme si teraz predstaviť režim bežného dňa a odhaľme spolu činnosti, pri ktorých sme v kontakte s minerálmi a horninami a ani si to neuvedomujeme. Deň začíname tým, že sa ráno zobudíme zo spánku. Na to, aby sme sa prebudili včas, používame rôzne technológie, napríklad si nastavíme budenie na našom mobilnom telefóne. V minulosti sa však častejšie využívali klasické hodinky položené na stolíku, ktoré nazývame budík. Možno aj vy máte doma budík, po ktorom ráno siahnete rukou a v tej chvíli ste nepriamo v kontakte s minerálmi. V batériách vo vnútri budíka sa nachádza bromid lítny, ktorý pochádza z minerálu s názvom lepidolit. Súčasťou rána je ranná hygiena. Používame rôzne hygienické a kozmetické prípravky, mydlá, gély, krémy, zubné pasty, make-up a inú dekoratívnu kozmetiku. Súčasťou väčšiny týchto prípravkov je mastenec. Je tomu tak vďaka jeho vlastnostiam. Je to veľmi mäkký, ťažko taviteľný a na dotyk mastný minerál. Významné zastúpenie najmä v krémoch s upokojujúcim a regeneračným účinkom má zinok, ktorý sa v prírode najčastejšie vyskytuje v zinkovom mineráli sfalerite. Zubnú pastu využívame na čistenie zubov, na ich leštenie a osvieženie dychu. Pasty pozostávajú z vody, brúsnych látok, rôznych farbív a fluoridov. Rôzne zlúčeniny fluoridov, ktoré pochádzajú z minerálu fluoritu, plnia ochrannú funkciu a bojujú proti vzniku zubného kazu. Niekedy sa stane, že užívame lieky, výživové doplnky alebo vitamíny vo formách tabletiek, ktorých súčasťou je tiež mastenec vo svojej čistej forme ako plnivo. Výživové doplnky, ktoré niekedy užívame ako bonus k strave, obsahujú zinok vo forme oxidu zinočnatého. Po rannej rutine odchádzame z domu plniť si svoje každodenné povinnosti, dospelí idú väčšinou do práce a žiaci do škôl. Na prepravu do zamestnania, škôl alebo kdekoľvek inde využívame rôzne dopravné prostriedky, napríklad autá. Pozostávajú z rôznych komponentov. Veľmi dôležitou súčasťou aut sú pneumatiky, ktoré sú zložené z gumy. Ako plnivo v gumách okrem iného je použitý minerál kremeň v podobe oxidu kremičitého. Opäť súčasťou výroby pneumatík je aj mastenec, ktorý je zahrnutý aj v iných automobilových dieloch. Nepochybne mnohé súčiastky a väčšie automobilové konštrukcie sú vyrobené z ocele. Je to zliatina, ktorá sa vyrába zo železnej rudy, ktorá je v prírode najčastejšie vo forme minerálov, napríklad magnetit, hematit, siderit. Na vyučovaní v škole, ale aj pri robení domácich úloh doma využívaš učebnice, zošity a iné papierové materiály.
Sú to produkty, ktoré sú vyrábané predovšetkým v papierenskom priemysle. Vieme, že hlavnou zložkou papiera sú vlákna celulózy, ktoré sa získavajú z dreva. Pre lepšie vlastnosti papiera sa však vo výrobnom procese pridáva množstvo chemických látok, ktorých súčasťou sú aj prvky minerálov, napríklad mastenec, kremeň. Písacie potreby ako obyčajné ceruzky a pastelky obsahujú tú, ktorú nazývame grafit. Využívajú sa jeho vlastnosti, je mäkký a zanecháva za sebou na papieri sivú až čiernu stopu. Pre väčšinu z nás je hlavným jedlom dňa obed. Možno sa stravuješ v školskej jedálni a keď si ideš po jedlo, potrebuješ k tomu aj rôzny kuchynský riad, predovšetkým príbor, taniere, misky, poháre a iné. Ak ide o keramický riad, pri jeho výrobe je využívaná nerudná surovina sadrovec. Pri výrobe keramiky a sklenených výrobkov sa tiež používa prvok lítium, ktorý sa získava už zo spomínaného lepidolitu alebo tiež oxid kremičitý pochádzajúci z kremeňa. V tejto oblasti je používaná aj oceľ, najmä pri výrobe príborov a iného stravovacieho vybavenia. Minerály v menších množstvách prijímame aj do svojho tela cez stravu a tekutiny. Môžeme sa osviežiť minerálnou vodou, ktorá obsahuje rozpustené minerálne látky. Takáto minerálna voda vzniká tak, že povrchová voda presakuje do väčších hĺbok zemskej kôry a tam prechádza rôznymi vrstvami, čistí sa, filtruje a obohacuje o minerálne zložky. Medzi známe minerálne vody na Slovensku patrí Fatra, Gemerka, Santovka, Mytická a ďalšie. Po splnení školských povinností máš čas na aktivity, ktoré ťa bavia: šport, čítanie kníh, kreatívne činnosti, počítačové hry a iné digitálne technológie. Aj počas svojho voľného času si opäť obklopený minerálmi. Keď si sadneš na bicykel, zoberieš si do ruky knihu a zapneš lampičku. Naťukáš niečo do mobilu alebo relaxuješ v záhrade na záhradnom nábytku. Ani si to neuvedomujeme, ale sú to predmety, ktorých materiály obsahujú cín, oceľ, hliník, kremeň, grafit a ďalšie iné minerály alebo prvky získané z minerálov. A inak tomu nie je ani večer, opäť predmety a prípravky, ktoré používame pri večernej hygiene a chystaní sa na spánok, zahrňajú rôzne minerály. A toto je len malá ukážka toho, v čom všetkom sa ukrývajú minerály a horniny. Naozaj nás prevádzajú na každom kroku, aj v tejto chvíli ste nimi určite obklopení. Takže bez pochýb môžeme povedať, že minerály a horniny sú vzácne a nevyhnutné pre náš život.